Tešíte sa? To už bolo dosť nervov, čo? Vy dvaja, teda nie len vy, ale vy dvaja dnes, keď sme pri tom, ste stvorení práve na takýto Boží obraz pre spoločenstvo, vzájomné spoločenstvo, ktorého princípom je láska. Lebo ono sa zdá, že akože, čo sa nemôžu ohurovať v jednom kuse, však to po 50 rokoch ich to prejde. No, je to na ich rozhodnutí. Vy sa ako tak poznáte, ale ešte sa nepoznáte, to ešte len príde. Na čokoľvek vo svojom živote narazíte, máte dve možnosti, ako sa k tomu postaviť. Môže to byť, v istom momente to môže vadiť, v istom momente to môže tešiť, je to jedno. Je na vás dvoch, že jejda tá Maja, aká je, Pane Bože, to čo? Jejda tá Maja je taká. Je to na tvojom rozhodnutí, Peťo, ako sa rozhodneš. A Maja podobne, jejda ten Peter, Pane Bože, to mama, to čo je toto? A jejda ten Peťo, je to vždy na vašom rozhodnutí, nech už je to čokoľvek.